znamená, že začíname druhý týždeň, prvý tréning s názvom, že žiadne výpady. To je absolútna pravda, ale budete potrebovať malé alebo ľahké jednoručky, ale hlavne miniband a nejaký boxy alebo stoličku. Celý tréning je zložený tak, že sa urobíme ľahkú, rýchlu rozcvičku a potom nasleduje 10 cvičení. 10 cvičení, ktoré každé cvičenie robí 40 sekúnd a 20 sekúnd pauza a ideme 2 kola. Pozor, toto je masaker. Tu už ide do tuhého. Úsmevíky preč. Poďme na to. Takže ideme sa rozcvičiť, keďže nás dneska čakajú prioritne nohy. To znamená, že aj tá rozcvička bude slúžiť na to, aby sme rozpohybovali, ponaťahovali, rozpohybovali bedrové kĺby, bedra, teda natiahli kvadricepsy, natiahli hamstringy, lítka. Je to goal number one, pripraviť nohy na následné zaťaženie. Preto aj my začneme tak, že sa postavíš do stoja rozkročného a nič iné nepôjdeme, len sa pozeraj, čo pôjdeme. Nádych, výdych, ľahučko natiahneš tu a pôjdeš do mierneho podrepiku, hej? A ideš druhá strana, hop, raz, 2, 3, 4, pomaličky zväčšuješ rozsah, 5, 6, 7, 8, výborne, teraz zostaneš dole, hej, a z tejto pozície ideš hore, raz, a rovný chrbát, a 2, táto pozícia, a 3, ideš, a 4, a 5, výborne, teraz keď si tu, tak si ruku jednu dáš na zem, druhú ruku dáš za hlavu, a ideš rotácia, 1, 2, 3, 4, 5. Vymeň ruky a ideme. Raz, 2, 3, 4, 5. Výborne. Teraz ideme na to. Daj sa sem. Daj sa do takéhoto dýblanču. Zadné koleno si podaj, si nechaj na zemi. Teraz ideš nádych, výdych, sadáš si na pätu, natiahneš hamstring, ideš dopredu a lakeť sa snažíš dať na zem a ideš znovu. Hop a dopredu. 2. Hop a 3. Hop a 4. Vymeň nohy a ideme znovu. A natiahneš a lakeť dopredu. Natiahneš, lakeť dopredu. Natiahneš, lakeť dole. A posledná 4 a lakeť dole. Výborne. Teraz si sa klakneš, ruky dáš na stoličku, ak máš nachystanú. Tu si dáš, natiahneš ruky trošku, natiahneš chrbát. Dýchaš v tejto pozícii. Uvoľníš sa, výborne. Otočíš, sadneš si, preložíš si nohu a ideš predklon, nádych, výdych, nádych, výdych. Trošku uvoľňujeme bedrový kĺb, výdych, ešte jedna. Výdych, vymeníš nohy a ideme. Výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych a ešte jedna nádych, výdych, výborná. Super. Takže ľahkosťou sme rozcvičení. Opäť doporučujem vám nedávať si veľké záťaže. Nezabudnite, že potrebujeme miniband. S minibandom ideme drepy, čiže pôjdeme zasa 40 sekúnd robíš drep a teraz vec je tá, že si môžeš zobrať jednoručku, tí, ktorí chcete, môžete si ju dať takto za hlavu, ako keby ste si dali veľkú činku za hlavu, hej? Zároveň máme miniband, niektorí môžete mať len miniband, nemusíte mať jednoručku,
Ja si dávam jednoručku z toho dôvodu, v každom sete dám, v druhom sete pôjdem bez jednoručky, len aby som vám ukázal aj alternatívy. Čiže tu máme ťažšiu alternatívu, že ideme 40 sekúnd, robíme takéto drepy. Áno, nič iné, len takéto drepy. Počkáme si za 5 sekúnd. Začíname. Priprav, ideme na to, hej? Čiže ideme. Tlačíš kolena do gumy. Výborne, ideš. Máme 20 sekúnd je pauza. Teraz ideme side stepy, hej? To znamená, že si tu a ideš, robíš dynamické side stepy 40 sekúnd, áno? Z jednej strany na druhú. Priprav a ideme. Vydrž. To je ono, výborne, 20 sekúnd pauza. Ideme teraz, thruster si zoberieme si jednoručky, ale ideme striedavo, čiže ideš drep, tlak, čiže striedáš ľavú a pravú ruku, áno, čiže sa nejdeš obidvomi ruky, ale ideš striedavo, takže priprav a ideme na to. Hop, raz, 2, 3, 4, 5. Výborne. Tlač do tej, zadok dole, kolena do gumy. Kolena do gumy. Pauza. Máme pauzu. Ďalší cvik. Na to tu máme tento stolík, že si tu urobíš drep, ako si sadneš, nadvihneš nohy, urobíš drep, postavíš sa, áno? Čiže zapojíš trošku brucho a ideme. Priprav a ideme. Hop. Hop. Kolena tlačíš stále od seba. To je ono, ešte vydrž. Vydrž. To je ono, 5 sekúnd. Máme to. Ďalší cvik, zostávaš sedieť na boxe, lebo sedíš rovný chrbát, jemne si naklonený dopredu a ideš nohami, robíš túto abdukciu, áno? Čiže pauzička je, že sedíme si. Hej, pri tomto cviklu setkáš. Priprav, ideš. Ramená vystretý, hlava v predĺžení trupu, úplná pohodička, hej. Sekúnd.
5. Hop, máme. Výborne. Znovu je 20 sekúnd pauza. Dáme dole miniband. Momentálne nebudeme potrebovať. A ideme sumo squat a vlastne s bicepsom, čiže ideme toto. Ideš hop, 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 to je ono. Hop, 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 výborne, super. Máme sumo squat urobený. Ideme čisté deadlifty. Čiže sústreď sa, klasický deadlift, o nič nejde, obojnožný, stojíš pevne a ideme, to poznáme už, hej, rovný chrbát, ramena a ideme deadlifty. Výborne. Výborná. Máme. Teraz pôjdeme kosak squaty. Daj sa do širokého stoja rozkročného, lebo pôjdeme, že sem, prechytíš, sem. Budeme takto striedať z jednej strany na druhu. Ideme zasa 40 sekúnd, takže už nohy, zadok zapálený jak blázon, ale ideme na to. Raz, dva, 3, 5, Hop, máme. Výborne. Teraz nás čaká sumo squat jump. To znamená, že idem do sumo pozície. Raz jedna ruka dole, raz druhá ruka dole. Áno, takéto poskoky. Ideme s malým vlastne dopadom aj na kolena. Príprav, ideme. Hop. Vytoč nohy hor, von. Hej, vytoč ich, hop. Vytoč, hop. A zádok dole. To je ono, ideš dole. Hop, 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 hop. Výborná. Daj si mi naspäť, lebo posledný 10. cvik je s minibandom a vlastne potom je pauza minútová a ideme hneď okamžite znovu s minibandom všetko, takže zbytočne by si nedával ruky za hlavu, ideme good morning. Ideme toto, tlačíš kolena od seba. Hej, 2, chrbát rovný, zadok dozadu, 3.
Výborná. Takže, ak ste zvládli prvé kolo, môžete si zagratulovať. Ak ste zapálili nohy, tak tomu verte, že nás čaká druhé kolo. Čiže tam ich dorazíme úplne, že na škváru, ale na to sa posúvame, nie? Na to makáme. Takže minúta pauza a ideme do kola číslo 2. Začíname, priatelia, druhé kolo. Hej, takže ak ste si dali činku za hlavu, je to super. Tým ste to stiažili, kolena tlač od seba, do minibandu, zadok dole. Ešte 5 sekúnd. Hop, máme. Výborne. Ideme minibandy side step. Hop, ideme. Dýchaj, dýchaj. Toto cvičenie ti, tieto side stepy z midbandov ti odšrobujú zadok. Ale kto nechce mať pred letom zadok pekný? Len blázon. A 3, 2, 1, op. Teraz nás čakajú, nezabudne trastersy striedavo. Je toto masakér, ale už vydržíme už len kúsok. Ideme striedavo. Drep tlak. Poď Maroš, poď. Keď nevládzeš, to je to správne. Poď Maroško, nemám ma tu kto pozbudiť. Musím sa sám sa musím. Hop, ešte 5 sekúnd, hop, 5 sekúnd, hop, máme, výborne, máme 5 sekúnd. A ideme na drepy s kolenami hore, hej? Takže ideme na to za 5 sekúnd. Príprav, ideme. Zdvihni kolena, zodvihni. Hop.
Je to ešte chvíľka. Ho máme. Výborne, pauzička. Teraz ideme v sede tie nohy od seba, áno? Tú abdukciu. Čistý cvik na zadoček. Nič iné tam nie, tam je čisté zadok. Musí to byť nasúkané tam. Potom nás čaká čo? Že nás čakajú krásne cviky do knižky. Poďme na to. Hop. Ešte chvíľku. Hop, máme. Dobre. Gumu dávaj dole. Juj. Riťka. Ideme sumo squat, biceps, drep a tak ďalej, áno? Už sme to robili. Tak verím, že si to pamätáte. Takže ideme. Hop. Biceps, drep, hop, hop, biceps, hop, hop, drep, hop, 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 hop, hop. Výborne, super. Vydýchaj, ideme deadlift. 8 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1, ideš. Výborne. Máme. Ideme Cossack squat s výmenou. A už len potom 2 cviky a cink, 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 cink. Máme to. 3, 2, 1. A ideme hop, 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 hop. Toto sa dá ísť aj bez jednoručky, nezabudnite, hej. Hop, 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 hop. Máme to. Teraz je ten sumo squat jump. A potom už len good morning. A posledné... Nie posledné, máme posledné kolo za sebou. 3, ideme na to. Hop, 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 striedavo, hej. Hop. 2, 3, 4, 5, 6, poďme, 7, poď, 8, 9, 10, 11, 12, hop, poď, hop, poď, vydrž, poď, ešte chvíľku, hop, ty vole.
Ty vole, paráda. To sú siehenočka. Posledný cvik Uniband. Ideme good morningy. Good morningy. 3, 2, 1, hop. Poznáte Rockyho, keď by bol hore a začal skákať? Tak toto som ja teraz. Zatlieskajte si, lebo toto bol pekelne ťažký tréning, ale že pekelne ťažký. Som rád, že ste ho zvládli. Som na vás pyšný, lebo toto už fakt, že ide do tuého. Teším sa na vás na ďalšom tréningu.